Yo, díky za nomináciu B-Boy Taz. Toto je môj Hot 16 Challenge, tak si ho užite. 8. marca začala naša karanténa. To sme nevedeli, že to bude veľká téma. 3 mesiace zvádza doma tento veľký súboj. Miesto toho som mohol jamovať ako B-Boy. Že vraj mi to prospieva, keď nebrzí ma škola. A nedrvím sa nezmyslami stále dookola. Učiť sa dá vraj teraz aj pekne po ležiačky. Jedine čo mi už chýba, to sú spolužiačky. Teraz iba drtím paver doma v telo cvičný. Potrebujem battle, hoď aj taký exibičný. Za 2 mesiace zrušili skoro všetky betle. Zrazu všetko negatívne, vidím v inom svetle. Ani rok to nie je, čo som rapy začal robiť. Že lepšie je to, ako musieť do školy chodiť. Snad ja za to nedostanem od haterov lynč. Vďaka vám všetky za tento Hot 16 Challenge. Hot 16 Challenge. Yo, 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 ďalší nominovaní sú Pesy, Brančikovač aka Vec a otec Mirec. Držím palce.